stal? Tak asi sa mi niečo pokazilo, ja neviem. Tak poďme vonka. Hej! Čo s tým je? Veď to oprav, veď ty si šofér. No asi, že keby som to vedel, tak asi to neopravím. A nemáš na to telefón, môžeš si to pozrieť na YouTube, nie? Telefón som nahal doma, mám ho vybitý. A teraz čo do Riky, keď nevieme, čo máme s tým robiť, do Riky tam. Tak ty na čo správ a takto nás budeš traktovať, nie? Hej, mám ísť do auta? Tak choď. Idem, na čo tam vyskúšať. Skús spraviť náhodou toto. No čo? Nejde nič. Ako to? Ja neviem, niečo sa muselo ešte iné pokaziť. Tak chod ďalej, ja to spravím, ja som aj taký... Nedošiel olej. Kde je olej? A čo nemáme benzín, chlapci? Mali sme si doniesť bandasku benzína. Veď kufri si bral. Ja idem dobre. Chlapci, kufri není nič. No pekne, veď tu nič není, sme v Riti. Sme v Riti, naozaj, no teraz sme pecka. Aha, niekto ide, môže nám pomôcť. Ide za ním? Hej! Pani, pomôžme si nám auto, pokazilo sa. No čo chlapci, treba vám pomôcť? Hej. Ja vám pomôžem. Chlapci, máte v kufri nejaké kľúče? Asi hej, asi. Hej, počkaj, ja ti ukážem, kde sú kľúče. Hej, počkaj. Kde sú tu jej kľúče do Riti? Chlapci, tam má dielno, môžeme to opraviť. No tak dobre, prídeme. Počkaj, ale kde je George? A fakt? Kde je? Treba mu na záchod. Á, dobre. Tak my ho tu počkáme. Nie, len choďte. No dobre, tak prídeme bez neho. No, chlapci, tak sme tu. No pane, ale toto mi vôbec nepripadá ako dielňa. A ako ti to pripadá? Ale po mne nekričte, pane. No sorry, to len tak. Dobre. Pomôž, chlapci, pomôž! Počul si to? To znelo ako George? Ozaj. Čo? Však ja som nič nepočul. Čo ty hovoríš? Čo mám, vidiny? To zase som počul. To ako keby niekto kričal o pomoc. No? Poďme sa pozrieť dole. Či to nie je George? Čo sa ti stalo? Kto ti to urobil? Hej, rozhľadneme ti ruky, počkaj. Dneska zomrete. My sme chceli len pomôcť. Čo chcete s nami spraviť? Čo chcem spraviť? To, že zomreš aj s tvojimi kamarátmi. Ani sa stalo to nepohniete. Ja prídem. Chlapci, musíme sa stať auto dostať, mám plán. Aký? Uvidíš. Musím si vyspoladiť ruky. Rozložaj mňa. A tebe. A tebe. Keď príde, my sa budeme robiť, že sme stále uväznení a potom ho začneme mlátiť. Umráčime ho. Ticho, už ide. No čo vy špinavci? Už prišiel váš osud. No čo, ty pôjdeš to vidieť? To sa len uvidí. Poďte chlapci, sa mi ruky. Si budeme aj po hlave. No chlapci, som zvedavý, kto sa pod tou maskou skrýva. To si ty, celopravár! Keď ti jedno si sám! Pomôž! Skoro som vás mal. Vy banda.